Ale... Nechaj, oni si rozumejú. On keď vidí svoje nerovné, on si nedá. Vidíš? No ja zavalil. A ty mi to tam až tak jemním. Ako sa mu trasie noha. Vzadu, na zemi. Už ho úplne podmanil. Hrajú judo. A ináč toto sú pravda, takto sa tie psi než potom v zápase aj chovajú. Vidíš teraz zase on. A to sa majú v zápasu tak chovať. Oni sa učia niektoré tie triky. Luky, daj to tikšie, prosím ťa. Áreško, no ale hádam nie. Ale on vie, že to je štenia. On neublíži. On ho zhodí potom, keď mu to už bude Hej. moc. Áno, keď mu ide na nervy, tak on ho zhodí. Sa zasmeje na ňu a ide ďalej. Chytí mu nohu. Chao bolo a už ďalej. Jak ho zavalil do chudáka. A už sa nedá. Slabo chytí, kedy ho obejma. Sa to dokáže hrať. No. Nechá robiť tam zase. Ale to už má dosť, že sa mu nechce hrať. On už je starý. On má 3 roky. No. Ani to má 4 mesiace, to by sa furt hralo. No nikdy není dosť. Sa unaví, potom bude spať aspoň. Ide preč.
Zas mu tu nohu chytil. Ono tak uzemní vždy. Aresko, no som ti povedala, že ti príde kámo. Dobre. Sa nechme ja utierať. No, Ade, no. Non si fa.